priamo na Dalmácii, možno aj vo vnútrozemí Chorvátska. A trošku aj taký akoby cestovateľský náhľad na to všetko, ako cestovať. Možno niektorí z vás ešte neboli v Chorvátsku, nevedia, ako toto funguje, tak možno aj pre tých, ktorí už tu boli, tak bude akoby tieto moje videá, ktoré sa budem snažiť v najbližšiu dobu nahrávať, tak možno budú pre vás užitočné. Momentálne som na ceste, ešte úplne neviem presne, ale máme taký akože direction na smer Makarska. Bývame v krásnej malebnej dedinke Zvečanie, to vám tiež ukážem. Je to vlastne, nie je to úplne pri mori, ale je to skôr taká akoby lokálna dedinka, ktorá je zameraná na taký ten tradičný život, pole, úroda, kľud, budia vás ráno kohúty a je tam strašná pohoda, takú ako proste v súčasnosti ľudia vyhľadávajú, keď fungujú v mestách. Proste potrebujete vypnúť, tak úplne unikátna možnosť oddychnúť si na Zvečaní a rôzne akoby holiday home sa tam dajú prenajať s bazénom a proste máte úplne takú svoje miestečko proste pre seba. Každopádne teraz by sme chceli zamieriť k vodopádu, ktorý není úplne tak známy. Nenájdete ho v cestovateľských príručkách, ak tak možno nejak na Google, keď si proste dobre pozorete, že čo tu je všetko po okolí. Nechceme ísť dneska úplne že na pláž celý deň, lebo tej pláže už máme celkom dosť. Ale každopádne budeme vás informovať, že čo všetko dneska obídeme a dúfam, že sa vám to bude páčiť. K tým cestárinám teraz, keď cestujem, tak som si tak uvedomila, že aj toto je taká zaujímavosť, čo som zistila tiež cez noviny. Písali, že do konca roka 2024 by chceli úplne zrušiť tieto cestáriny a v zásade si budete môcť platiť akoby online úseky a vlastne iba vás to akoby načíta a vy prejdete, že aby sa netvorili kolóny. Takže uvidíme, čím to klapne. Neboli prekvapení, v Chorvátsku existujú takéto rampy, volá sa to, že cestárina a tieto cestáriny v zásade fungujú tak, že ak u nás platíte diaľničnú známku, tu platíte v zásade za úsek, ktorý prejdete, dostanete takúto kartičku krásnu, neviem, či to vidno. A vlastne musíte si ju odložiť a pri najbližšej zastávke vás takto teta skásne v okienku, čo je strašne fajn, ale je to strašne predražené, takže si pripravte budget na cestovanie v Chorvátsku po diaľniciach. Preto sa všetci snažia lokálni akoby vyhýbať týmto diaľniciam. A druhá taká pikoška je, že vlastne diaľnice mimo sezóny sú lacnejšie ako v sezóne, tam zdražujú. Takže teraz takto krásne čakáme tuto na cestárine. Môžete si kúpiť aj tzv. ENC kartu, ktorá ako vyjde lacnejšie, len to je proste na tom, že musíte ten taký systém, takú malú krabičku nosiť so sebou a tu si dobíjate. Takže asi tak. Zaparkovali v Zádvarie sa to volá. Malo by to tu byť označené akože nejaký výhľad na... Alex, zamávaj! To sú tie staré budovy, klasika, rozpadnuté, popísané. Proste to by im bolo v Chorvátsku, keby nemal na sebe nejaké popisky. Takže to kaňon rieke Cetine uvidíme. A mal by vidieť aj nejaký vodopád. Takže zrejme to budeme aj vidieť. A vidíte, je tu ľudoprázdno. Parkingy sú síce pripravené, ale proste nikto tu nechodí, lebo je tu... Všetci turisti asi sú zrejme skôr na také veci ako... Mami, na ten stredný nechať, ten je vážne úplne, že... Aha, mama. Áno. Ten je strašidelný. To je nádherne, tu je, vidíš? A tamto je ten vodopád. Sú vodopády. A tam vidím aj nejakých ľudí. Zrejme sú tam nejakí ľudia aj išli peňaci. Peňaci to je chodiť po skalách a tak liesť.
Takže takáto krásna vyhliadka je tu. Všetkým odporúčam, ktorí budú niekedy akože v okolí Omiša, Strednej Dalmácie, Makarskej, aby sa tu prišli pozrieť. Aby som nezabudla. Malý človeček, ktorého ste videli na predchádzajúcom videu. To je môj synček, ktorý ma sprevádza týmito cestami a učí sa so mnou cestovať v zásade. Čo ho aj baví, spoznávať nové krajiny. A ešte taká pikoška, čo vlastne v Chorvátsku nové od minulého roka, tak je euro, ktoré zaviedli s tým, že ceny boli zdvihnuté, aj keď taký predpoklad nebol. Rovnako ako u nás boli ceny proste zvýšené.